My máme ako jedno z tých občianskych združení, není dotované štátom, volá sa to Únia nespokojných občanov, ktorá bola založená ešte pred Babišovým, áno, akciou nespokojných občanov, to len tak, jak sa to ako berličku, a snažíme sa riešiť také veci a upozorňovať, nielen kritizovať, ale aj upozorňovať na nedostatky, ktoré sú v systéme štátneho mechanizmu. Môžem povedať, nezverejňujeme to, by som povedal, na tých sociálnych stránkach, lebo hovorím, možno by to bolo aj trošku účinnejšie. Zatiaľ si nechávame, by som povedal, tieto veci, pri ktorých sme krok za krokom upozorovali počnúc. Od predchádzajúcich vlád, keď sme to založili v 2011, to občianske združenie nie ako revoltu proti niečomu, ale by som povedal, ešte raz opakujem, snahe účinne pomáhať, napomáhať a upozorňovať aj na protiprávne kroky, čo mám zaznamenané, aj neodbojnosť by som povedal, aj dokonca by som povedal tých jednotlivých členov vlády. Bohužiaľ, situácia sa nezmenila a tak dlho ešte by som povedal, ani sa meniť nebude, pretože je to zakodované a zakorenené, by som povedal, v tom mechanizme a v tých ľuďoch, v prvom rade v tých ľuďoch. Tak v najbližšom čase chcem usporiadať takú tlačovú besedu k tým problémom, okruh tém ešte vyselektujeme a dáme dopredu na vedomie, lebo hovorím si, nie sme platení štátom, nie sme platení niekým iným, ale vyplýva to, by som povedal, zo samej podstaty, že máme úprimnú snahu riešiť tieto problémy. Dovolím si nadviazať ešte na to občianske združenie. Ako vláda neefektívne, hovorím konkrétne, neefektívne a nehospodárne narába s verejnými financiami. A poviem príklad. To určite aj oni vedia, aj vy to už viete. Dánsko je tak veľká krajina ako Slovensko, má 5 miliónov obyvateľov, nie som ani rusofil, ani danofil, ale na rozdiel od Dánska, kde je 100 municipalít, už dávno na to upozorňujem, aj upozorňujem, čiže 100 primátorov a starostov, a na všetkých úrovniach majú 2500 poslancov, na Slovensku je 3000 primátorov a starostov, teda do 3000, a 37000 poslancov na všetkých úrovniach. Hovorím, reforma verejnej správy, stále sa o nej hovorí, ale v podstate sa ešte nezačala. Komu to má slúžiť? Toto je jedna vec. Ďalšia vec. Tu v minulosti si pamätáte, jak sa nejaký podnikateľ Štúrka sa volal z SDKU, byl o budovu daňového úradu v Košiciach. Bol tu Sepo Kurtinen z Fínska, ktorý hovorí, že vy nepotrebujete daňové úrady. Na čo? Vo Fínsku to funguje tak, že pošlú daňovníkovi mail alebo SMS-ku a v prípade, že nesúhlasí s výmerom, tak podá odvolania. To sú také efektné veci, to sú peniaze, by som mal verejných na občanov, to sú peniaze verejné financie občanov. Tak hovorím si, s tým sme takisto, ak sa budeme spokojní. Vláda, teda tí, ktorí o tom rozhodujú, to dobre vedia, ale s tým sa absolútne nerobí. Aj opozícii sa to páči, aj koalícii, keď si tak nechcem zasahovať do takoto politiky, lebo v podstate je to tak. Takže ja hovorím si, že toto sú veľmi nešťastné veci. Hovorím si, aj z MOST sa snaží niečo riešiť, ale stále nevyriešil. A vláda, už dávno som niekedy, ja osobne mám tie listy odložené, keď budem mať niekedy záujem. Jednak som ja osobne. Sme vyzývali predsedu vlády, aby nekandidoval. Ja mám na to dôkazy. Žiadny poradcov, žiadny servilný priateľia pána premiéra nespravili v tejto veci nič. Všetci sú generáli po vojne. My sme vyzývali dokonca, nekandidujte, ale starajte sa o štátny mechanizmus, aby to fungovalo. Nedá si povedať, tak druhý list nasledoval potom a on má z toho traumu na celý život. Proste on sa s tým nevyrovná. To je pre krajinu, čo mi chcem bať, to je pre krajinu nešťastie. Lebo ten človek, by som povedal, nebude nikdy spokojný. Keby aj vyhrali teraz voľby, čo možno áno, bude druhá, ale Kotlebová strana a tak ďalej, nechcem zachádzať ako do detailov, tak to chcem len povedať, že tu sa nevymaníme z týchto vecí. A ďalšia vec, pokiaľ nebudú, nie veľa rečí okolo vecí, to aj to treba, ale dávkovať to ľuďom. Ale pravoplatne sú
tých by som povedal niektorých tých najvyšších takzvaných, však kde sa na to dôkazy sú, není ochota, není volanie, ale je, ale my sme, čo keď by sa nám to mohlo stať, teda tej druhej strane. Takže hovorím, je nám tu to, hovorím, že táto funkcia, že táto verejnosť takto je zavázaná aj s tým verejným financiami, lebo to sú peniaze vaše, to sú peniaze, by som povedal, daňových poplatníkov, podnikateľov, dôchodcov a tak ďalej a tak ďalej. Takže hovorím si, nestačí bojovať len by som povedal na tlačovkách, ale treba ísť, by som povedal, nemyslím, že vypovedať nejakú občiansku neposlušnosť, hovorím si, ale treba túto právo si ctiť, nie že padní komu padní, ale už ono padní dáva. Ďakujem vám za vašu účasť. Možno, že témy budú niektoré zaujímavejšie. Máme jednu tému, ktorá sa týka zdravia. Téma pod názvom psoriaza, ktorá postihuje milióny ľudí. A ešte, pánom, nech sa páči. Ja som bol v minulom roku nemocný štátny kvôli psoriaze. Nevedel som si tu, čo to je. Všetko dobre. Ja som bol celý červeno-bordový, ja som nemohol nosiť košele s krátkym rukavom a krátkej nohavice. Tak som bol tu v nemocnici. Ráno a večer mi dávali vždy iné masy. Samozrejme, že ruskí podnikatelia, ktorí sú tu na Slovensku, som sa dozvedel, že existuje, že je mas, ktorá sa volá Kartalina Plus, ktorú vyrábajú v Rusku. Táto masť mi zlikvidovala psoriazu. Tak z tej nemocnici som po 10 dňoch odišiel, pretože som ukázal pani primárke, že prečo mi to schádza dole. Nie z tých masí, ktoré mi dávate ráno a večer, ale z tejto masti. Telefonoval na ministerstvo zdravotníctva, že či to môžem si používať tú masť. Odpoveď bola nie, pretože na území Slovenskej republiky nie je registrovaná. A ja som na to povedal. Ja nepotrebujem také masie, ktoré mi pomôžu, kde si likvidujú mysľov hriazu, takú masť, ktorú mám vyliečiť. A že nie je registrovaná, to mám možno zaujímavé. Viete, aký mám veľký odbyt tejto masti na Slovensku, neviete ani prečo. A to je masť, ktorá je na boj proti psoriazy a na veľmi, veľmi ťažké, až mimoriadne ťažké exémy. To je zdravotnícke. Keď chcete, samozrejme, ten prvý dokument kontrola tabaku v EU, si môžete zobrať, ten mám, sa páči. Takže z mojej strany. No a ruka v ruke, prepáčte ešte jedna vec k tým, tej verejnej správe, že zoberte si povedzme, dobre, tých okresov je 75, ale nie všade nemusí byť akože prokurátora súdy, ale hovorím je pretlak prokurátorov, nie že je málo, hovorím, keď niekedy by som vás povedal, že toľko na ústredných orgánov štátnej správy pracuje ľudí, tak dneska je to 10 násobu. A zoberte si ten výkon, by som povedal, tej justícii nie je rovnomerný. Je pretlak, prepáčte, je tu dáma, je pretlak žena prokurátora, ktoré sedia, majú všetko nasačkované, majú tam exový kancelárium, ktorá im pripravuje termín, vyhazuje lehoty, teda hovorím, ja vždy hovorím, že pokiaľ to není väzovná lehota, tak to sa nejedná. A hovorím si, aj ten výkon je taký, že Banovice nad Bebravou nie je taký okres ako Dunajská streda, nemyslím, že sa musíme vrátiť k modelu, keď bolo 38 okresov a 3 kraje plus Bratislava, ale hovorím si, treba aj takú reformu naozaj som urobiť. Nie, že mali by sme niečo robiť a nemali by sme robiť. Toto je trestuhodné a k tomu sa chcem tiež niekedy potom v budúcnosti vrátiť. Ďakujem za trpezlivosť, ktorú ste nás počuli.